Československo-maďarské jednania o výmene obyvateľstva sú už tak ďaleko, že sme mohli začať s presídlovaním. Z Veľkého Madača pri Galante odchádza prvý transport Maďarov. Sťahovanie obstarávajú naše vojenské autá. Odsun prebieha celkom pokojne. Prvý transport Maďarov vypravili zo železničnej stanice Diosek pri Galante. Presídlenci si odvážajú všetok movitý majetok. Vozy. Dobytok. Odvážajú aj drevo na kúrenie. Proste všetko, čo im patrilo. Prví Maďari odišli. Konečne sme mohli doma privítať prvých Slovákov z Maďarska. Prvý transport Slovákov sme privítali na stanici v Seredi. Sú to Slováci z Pitvároša, ktorí sa prisťahujú na miestá Maďarov, odsunutých z Veľkého Madača. Prvé bratské pozdravenie na stanici. Na námestí v Seredi privítali presídlených Slovákov oficiálne, ale nemenej srdečne. Predseda zboru povereníkov doktor Husák vyzval všetky slovenské úrady a organizácie, aby navráteným bratom čo najviac pomáhali v ich novom prostredí a aby im pripravili čo najšťastnejší domov. Povereník informácií doktor Beluš zdôraznil, že presídlením sa nerobí nikomu krivda. Slováci sa vracajú domov a tiež Maďari idú ku svojim.